Ano? Volali jste ma. Ano, paní docentka, sedněte si, prosím. Máte to hotové? Dobrý den. Dobrý den. Mám. Toto je konzílium? Alebo sa bojíte byť so mnou v jednej miestnosti bez svedkov? To tiež, ale doktor Kantálová je v prípade slečny Belákovej angažovaná. Takže pacientke Kornélii Belákovej som vykonala diagnostiku kognitívnych funkcií a schopností, posúdenie osobnostnej štruktúry a kvality a tiež som pristúpila diferenciálnu diagnostiku psychických poruch. Všetko s použitím štandardizovaných psychodiagnostických testov schválených ministerstvom zdravotníctva. A? Ale si to pozrite sám. Dobre, prosím vás, môžete to povedať nahlas? Isté. S hodnotením doktorky Hauptmanovej súhlasím vo všetkých bodoch. A to nemôžete mysleť vážne. Veď tá žena nie je spôsobila postarať sa o dieťa. Z posudkového hľadiska spĺňa všetky parametre a predpoklady. No, dobre, ale čo z nejakého ľudského hľadiska? Či na to proste nikto ohľad neberie? Dušička, tu konáte s úradmi, nie s ľuďmi. Medzi nami kolegami, aby ste si nemysleli, že nie som ľudská, tiež som toho názoru, že nie všetci ľudia by mali mať deti a v tomto prípade by som sa k tomu tiež priklonila. Ale pán profesor. Super, takže je to definitívne v prdeli. Nič, idem za Noelom povedať mu ďalšiu super správu. Ďakujem, Vilma. Ja som tušil, že ani tá masochistka Blatná nevie, kde je sever. A kde je sever? Ja všetkým ukážem, kde je sever. Na čo si je to všetko opakovala, ha? Neviem. Povedala mi iba, že mi vymenili doktorku. Jaj, dobre. Hlavne nech už nám ju dajú. Slečna Beláková, ako sa cítite? No ty si kto? Prosím? Aj ty si je nový doktor. Ja nie som nejaký nový doktor, ja som profesora Hrdlička Tusavíka! Jaj, dobre. Prišiel som vás vyšetriť. Oho, dobre, tak ja si skočím do bufáču, hej, Hrdlička. Vy si pekne zaspievajte. Chcete ma vyšetrovať aj tam dole? Nie, to nebude potrebné. Máte bolesti? Pomaly prechádzajú. Pán doktor, vy neviete, kedy ma už pustia domov? A prečo chcete ísť domov? Nepáči sa vám u nás? Ja by som chcela už byť so svojou dcérkou. To nie je vaša dcéra. Prosím? Možno je to vaše dieťa, ale nie je vaša dcéra. Prestala ňou byť v momente, keď ste ju odložili. Áno, vy ste detko vševedko, však áno, Kamilka mi o vás rozprávala. Kamilka je moja. Dokedy? Kým vám niekto nepodstrčí pod nos drogy, nehrajte sa na polepšenú, ja vám to nezožeriem. Ja sa jej nevzdám. Keby ste boli milujúca matka, tak chcete pre Kamilku to najlepšie. Áno, a to je čo? To ste vy? Áno. U nás má istotu, že dostane všetku starostlivosť, ktorú si jej stav vyžaduje. Vypadnite. My ju neodložíme ako niekto, kto to urobil vtedy, keď potreboval dávku. Vypadnite!